Dobrý podvečer, milí hostia, milí sviťania, milí návštevníci. Začína advent, obdobie očakávania, nádejí a prípravy na Vianoce. Zišli sme sa tu dnes podvečer, aby sme spoločne privítali prvú adventnú nedeľu. Dnes večer zapálime prvé adventné svetlo na pomyselnom adventnom venci. Aká symbolika, že Vianoce, pre nás symbol štedrosti a hojnosti, ako prvé poznali adventný veniec vďaka deťom v sirotinci. Bolo to 180 rokov dozadu, kedy luteránsky duchovný Vichtern ako prvý zapaľoval vianočné sviečky deťom, aby im tak priblížil týždne do toho očakávaného dňa Vianoc. Každá sviečka adventného venca odtedy nadobudla svoj význam. Táto dnešná prvá symbolizuje nádej. Je to svetlo, ktoré preniká tmou a pripomína nám, že aj v ťažkých časoch môžeme nájsť silu a útechu. Inšpiruje nás, aby sme v našich srdciach udržali nádej a lásku a aby sme ich šírili aj medzi našich blízkych. Po mojej ľavici stojí pani farárka, pani Janka Maťová, ktorú v túto chvíľu poprosím o krátke duchovné zamyslenie a následne spolu pôjdeme zapáliť prvé adventné svetlo. Milí prítomní, milí sviťania, teším sa, že môžeme aj takto spoločne tu pred Mestským úradom sa stretnúť a pripomenúť si to, o čom vlastne je adventné obdobie. Adventné obdobie je očakávaním príchodu. A ako veriaci ľudia si pripomíname, že prichádza Pán Ježiš Kristus, že prichádza Spasiteľ. Pripomíname si počas adventného obdobia to, čo On pre nás urobil, čo nám priniesol, že nám prináša spasenie, záchranu a večný život. Ale zároveň chceme aj očakávať Jeho druhý príchod, lebo aj to je skutočným významom adventu. Ako už bolo povedané, prvá adventná svieca má aj taký symbolický názov nádej. A asi budete so mnou súhlasiť, že nádej je to, čo potrebujeme aj dnes. Nádej potrebuje celý náš svet. Nádej potrebuje každý jeden z nás, každý človek na tejto zemi, aby sme mohli ísť, kráčať ďalej. A kde môžeme vlastne túto nádej nájsť alebo získať? Tak práve pri tom, ktorý nám ju prináša, ktorý prichádza, teda u Pána Ježiša Krista. Možno aj tu medzi nami je niekto, kto nie je práve úplne šťastný. Možno je tu niekto, kto prežil vo svojom živote niečo ťažké, alebo nevie, ako ďalej. Tak aj vy môžeme ísť ku Pánovi Ježišovi Kristovi a môžeme túto nádej od Neho prijať. Advent je zároveň aj novým začiatkom. A tak nech nám aj tá prvá adventná svieca, ktorú zapálime, pripomína tento nový začiatok. Nový začiatok a nádej, ktorú aj tebe, aj nám všetkým prináša náš Spasiteľ, Pán Ježiš Kristus. Ďakujem veľmi pekne za tieto privetivé a milé slová. A pani farárka, nám teraz zostáva milá povinnosť, a to rozsvietenie prvého adventného svetla. Deti, kto ide s nami? Máme tu takého odvážlivca? Poďte. Tak na budúce budeme mať ešte 3 možnosti. Pani farárka, prejdeme takto cez námestie. Poď, neboj sa. Poď. Prvá odvážlivé dieťa. Ahoj. Ako sa voláš? Olivia. Olivia, krásne meno. Olivia, a už ste doma zapaľovali sviečku na stole? Áno. A kto ju zapaľoval? Ja a tatík. Vynikajúce. Pani farárka? Áno, pani farárka doplňa, že dnes na adventnom venci zapáli najmladšie dieťa sviečku. Tak pani farárka, nechám to na vás, či budete mať asistenciu a ja vás odrátam. 3, 2, 1. Svetlo, sviečka nám svieti, vynikajúce, blahoželám. Podarilo sa to. Ďakujem, Olivia, za spoluprácu.
tejto chvíli sa rozlúčime s pani farárkou, pani Jankou Maťovou. A je to príležitosť, kedy si pripomenieme zvyky, tradície, vinše, hudbu a piesne, ktoré sa viažu k vianočnému obdobiu. V tomto momente prichádza folklórny súbor Jánošík, aby sa vám predstavil so svojím vianočným pásmom. Nech sa páči. Od skorého rána koniari, voliari, kraviari bez dobytka chodili po domoch a takto vinčovali. Ctení páni hospodári, prichádzame k vám ako vaši služobníci, pretože dnes pamiatka Ondreja prichodí a nás k vám prihodí. A čo sa vám na poli uráčilo urodiť, mohli by ste sa s tým s nami podeliť. Preto vám vinšujeme do domu príchod, z dvora východ a vám všetkým domácim dobrého zdravia. Mládenci doniesli pár prútikov a dali gazdinej jeden vybrať. Tá potom týmto prútikom symbolicky pošibala mládencom po nohách so slovami, aby ste boli rezkí pri pasení. Poďakovala mládencom za robotu, za pomoc a že prišli zavinšovať. Prútik gazdine ostal, aby mala čím na jar dobytok na pašu vyháňať. Aj v tento deň sa o dušu čaruje. Ženy a dievky sa stretávali ako na priatky, ale nepriazno sa. Leje sa olovo, varia sa halušky, prevažne z ukradnutých ingrediencií ako múka, voda, drevo, a to z domu, kde býval nejaký Ondrej. Do cesta sa schovávali lístočky s menami chlapcov, ale aj s názvom Smrť, neznámy, stará dievka. Aké meno si dievčina holými rukami z hrnca vytiahla, tak sa mal volať jej muž. Potom prišli chlapci, posmešne a skončilo sa to zábavou. Ondreju, na tebe olavalejú! Richtár! Ondreju, na tebe olavalejú! Pekár! Ondreju, na tebe olavalejú! Stará dievka! Vinšujú na tú svatú viliu, že by ste mali život samú pasiu. Len šťastie, zdravie, pocešenie, na poli úrodu, v žemi veľa plodu, v komore kapustu, v obiscu pohodu, že by vám kuň, husky, statok rošli na užitok, dzeci na radosť a pracele vám boli na pomoc a pocešenie. Nakoniec vám vinšujú smelo a vešelo, že by še vám v živote vše dobre vodzilo, že by še s vami rodzina, sušedy nevádzili, ale šumne v pohodze žili. Naj vás všetké ľudia v pojčlivosti majú a rady si s vami zašpívajú i zahrajú. To vám vinšujú, to vám, Pane Bože, daj.
Koleda od kresťanskom zmysle slova je spojená s dobrou zvesťou o narodení Ježiša. S tým sú spojené aj betlehemské hry, vinšovanie rodinám, ale aj malému narodenému Ježiškovi. Vianoce sú spojené s koledami, či už pri obchôdzkach, ale aj v kostoloch, na salášoch, v školách. Hojného Božieho požehnania vám nesieme, noviny nesieme. V Betleheme narodil sa Ježiško, Mária mu spieva a Jozef ho kolembá. Ďakujem ešte raz za vianočné pásmo folklórnemu súboru Jánošík. Keď tá jasná hviezda na nebi svietila, vtedy panenka syna porodila. A ak sa dobre pozrieme, začíname vidieť svetielka vianočné, a nielen vianočné, ale aj hviezd aj na našej nočnej oblohe. Týmto folklórnym vystúpením sme sa ocitli v závere dnešného
vystúpenia a dnešnej udalosti zapálenia prvého adventného svetla. Ďakujem, že ste dnes prišli, že ste prijali toto pozvanie a želám vám všetkým požehnaný a krásny adventný čas. A nezabúdajme, že aj malý plamienok môže rozžiariť široké okolie. Ďakujem ešte raz veľmi pekne, že ste prišli a nech sa páči, ponúknite sa ešte teplými nápojmi, ktoré pre vás pripravilo Art Café. Uvidíme sa budúci týždeň na mikulášskej akcii, ktorá bude v sobotu 7.12. Deti, určite príďte, príde aj Mikuláš. Prajem pekný večer a dovidenia.